Najmenej 8 ľudí zahynulo a takmer 70 ďalších je nezvestných po nehode v ruskej hydroelektrárni Sajano-Sušenskaja na Sibíri. Voda zaplavila halu s turbínami, kde následne spadol plafón. Podľa ruských médií príčinou nehody je pravdepodobne explózia alebo náhle zvýšenie vodnej hladiny. Nehoda vo vodnej elektrárni spôsobila výpadok elektriny v okolitých továrniach na výrobu hliníka. Okolí elektrárne vypukla panika, pretože mnohí miestni obyvatelia sa boja, že môže byť poškodená aj vodná priehrada. Úrady akékoľvek nebezpečenstvo vylúčili. Vypustenie býka do ulic španielskej Tudely sa skončilo drámou. 49-ročného odvážlivca, ktorý sa postavil rozúrenému býkovi do cesty, museli odviesť do nemocnice, kde mnohopočetným zraneniam podľahol. Sovietská tajná služba KGB v roku 1987 plánovala zvrhnutie východonemeckého vodcu Ericha Honeckera. Podľa nemeckých novín Berliner Morgenpost mal podnet vydať na akciu samotný Michail Gorbačov. Na jeho miesto mal nastúpiť Hans Modrov, ktorý podporoval Gorbačovovú glasnosť.